Dobrý deň, milí tretiaci. Vítam vás na hodine prírody a spoločnosti. Volám sa Mária Kotvášová, som učiteľka na základnej škole Maršal Tito v Padine. Milí tretiaci, na dnešnej hodine budeme sa zaoberať zdravým životným štýlom. Áno, ja v ruky mám jablko. Aj tento chlapec má v ruky jablko. Áno. Pre dnešnú hodinu, milí tretiaci, budeme potrebovať vašu prítomnosť a váš úsmev. Cieľ dnešnej hodiny je zopakovať si to, čo už vieme o samom zdravom spôsobe života, tiež prehlbiť tie vedomosti a doplniť novými. S cieľom vedieť sa starať o zdraví a o hygiene. No, najprv sa zahráme. Máme jednu asociáciu. Všimnite si. Tekuté, voda, bublinky. No, čo to bude? Nech vidíme. Pravda, že mydlo. Áno. Máme druhú asociáciu. Všimnite si. Elektrická, zuby, zubná pasta. Čo to bude? Rozmýšľame. Pravda, že zubná kefka. Tretia asociácia, všimnite si. Otev, prácie prostriedky, elektrický prúd. Čo to bude? Pravda, že práčka. Áno. A nech vidíme konečné riešenie. Máme mydlo, zubná kefka, práčka. Čo to môže byť? Nech vidíme. Pravda, že čistota. Áno. Čistota, áno. Čo nám hovorí? Čistota je pol zdravia. Áno, budeme rozmýšľať nad týmto výrokom. Áno, čistota je pol zdravia. Čo je čistota? To je, deti moje, vlastne hygiena. Pravda, že hygiena? Aká môže byť všetko hygiena? Spamätajme sa. Osobná, pravda, že? To je hygiena tela. Všeobecná, hygiena priestoru. Verím, že to viete. A nech vidíme, keď hovoríme o osobnej hygiene, na čo myslíme, kedy tú osobnú hygienu vykonávame? Ráno, cez deň a večer. Podľa toho môže byť raná, denná a večerná. Na čo sa myslí, deti moje? Na umývanie rúk, nôh, tváre, zubov, vlasov, strihanie nechtov, kúpanie, sprchovanie. Pravda, že? A na čo vás to všetko asociíra? Rozmyslite si, deti moje. Na hygienu a na vodu, mydlo, pravda, že hygiena a potom nám špina odíde sama, pravda, že áno, voda, mydlo a špina nám odíde. No a tu sú čo? Prostriedky na údržbu hygieny, veľmi dobre ich poznáte, máte ich vo vašich kúpeľňoch, na zubnú kefku, zubnú pastu, uterák, mydlo, hrebeň a to všetko, čo nám je potrebné pre každodenné používanie. Ale tu si spomenieme na niečo, deti moje. Áno, naučili sme sa a vieme to všetci dobre, že keď sa nájdeme kúpeľni a keď zakončíme potrebu, že vždy musíme pustiť vodu, áno, a potom čo ešte? Ruky si dobre umyť vodou, mydlom, pravda, že?
Áno. Deti moje, planéta Zem, to je naša planéta, viete? Áno. Ona sa stará o nás všetkých a preto sa aj my musíme starať o ňu, viete? Nastal čas, keď planéta Zem ochorela. Áno, niečo sa jej stalo a vlastne čo? Prišiel vírus koróny, ktorý prišiel z ďalekej Číny a prišiel a navštívil celý svet, viete? Všetkých ľudí a všetky deti. Preto sa budeme chrániť pred ním. Vieme, vieme, áno, pravdaže. Vírus koróny, čo o ňom vieme? Že on nám doniesol nové pravidlá správania pre všetkých ľudí. Že hygiena je veľmi dôležitá pre všetkých ľudí. Umývať ruky vodou a mydlom je záväzné pre všetkých ľudí, a to viackrát denne. Nosenie rúška je záväzné pre všetkých. A vyhlásený bol núdzový stav v štáte. Áno, my to vieme veľmi dobre. Áno, áno. A preto je tu voda, mydlo pevné, lebo tekuté. A na ten spôsob sa budeme chrániť od toho vírusu. Čo budeme robiť? Budeme si umývať ruky vodou a mydlom. A to viackrát denne a dlho, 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 dlho. Áno, naučili sme sa aj nosiť rúška, pravdaže? A to všetci deti moje, aj mladí, aj starí, deti, všetci. Áno, aby sme sa zachránili. To je jeden výkres jednej žiačky, ktorá znázornila koronavírus COVID-19 na ten spôsob, že nakreslila vlajky, čiže zástavy rôznych štátov, a vlastne dievča nosí rúško a vlastne nám akože pokázala taký jeden odkaz, že sa všetci budeme chrániť a musíme sa chrániť a naučiť sa musíme, ako sa zachránime od toho vírusu. Jedno druhé dievča znázornilo odkaz celému svetu. Zostaňte doma, zachráňte seba a celú planétu. Áno, noste rúško a noste rukavice a všetko bude v poriadku. Heslo zostaňte doma. Áno, zostaňte doma. My sme zostali doma. A pretože sme zostali doma, koná sa diaľková výučba a my pokračujeme s výukou, aby sme zakončili tento školský rok. Rozmyslite si, deti moje, či sa zdravie dá kúpiť? Dá sa? Nie, pravda, že sa nedá. To my sme vedomí tomu. Treba myslieť na zdravie každý deň, deti moje. Lebo tento výrok je pravdivý. Zdravie na ústa vchádza. Áno, na ústa vchádza. Porozmýšľajte o tom. No, tak, tu je jablčko a tu je zdravie. Tak zdravie je stav úplného fyzického, psychického a sociálneho blaha, nielen privolávanie choroby. Moderná veda kvantitatívne definuje zdravie ako súčet rezervných kapacít základných funkčných systémov. V tejto súvislosti musíme uvažovať o tom, či iba strácame a znižujeme svoje zdravotné rezervy a či robíme dosť preto, aby sme zachovali a zlepšili naše zdravie. Pravda, že aby sme zlepšili naše zdravie. No, tu sú aj rizikové faktory, s ktorými sa spoznáme. Vlastne tie faktory, ktoré poškodzujú zdravie. Fyzická nečinnosť, fajčenie, zneužívanie alkoholu, nevyvážená a podvýživa, čiže nadváha, obezita, viackrát to voláme tučnota. No, rizikové faktory, podmienky, choroby, charakteristiky,
postupy, ktoré zvyšujú možnosť a pravdepodobnosť vyskytujú určitých chorôb alebo úmrtí. Preto sa musíme ošetrovať dobre. No a tu sme si znázornili rizikové faktory. Nakreslili sme dva kruhy. Všimnite si, jeden je užší, druhý je širší. V tomto užšom kruhu sú faktory, ako môžu vplývať. Znamená to, čo dostávame, na čo nemôžeme veľmi vplývať. To sú genetické faktory, faktory, ktoré sme zdedili od našich rodičov, vek, starší človek, mladší človek, pol, ženský, mužský. V druhej skupine sú tie, ktoré môžeme aktívne kontrolovať a usmerňovať s pozitívnym smerom. Znamená, na to, čo môžeme niečo zmeniť, to sú diety, fyzické aktivity, zvyky, duševný postoj. Príčiny obezity, čiže tučnoty. Je to problém primárny, je ten, ktorý je výživový. Je najbežnejšou príčinou detskej obezity, čiže tučnoty. Pokiaľ ide o sekundárnu obezitu, je to spôsobená genetickými poruchami, endokrinnými ochoreniami, poškodením centrálneho nervového systému alebo užívaním niektorých liekov. Všetká sekundárna obezita môže byť príčinou obezity u menej ako 5% obezných detí. Ktoré sú to také problémy vo výžive všeobecné? Nadmerná zhovievavosť, čiže prejedanie, hladovanie, strata kalórií spôsobmi, ktoré môžu byť škodlivé pre zdravie, a anorexia nervosa. Čo potrebujeme pre správny rast a vývin? No, nech vidíme. Pravda, že rôznorodá potrava, používanie primeraného odevu a obuvy, udržiavanie osobnej hygieny a čistoty obývacieho priestoru, telesná aktivita, spánok a oddych. Tá výživa rôznorodá pre správny rast a vývin je veľmi dôležité, aby potrava, ktorú deti jedia, bola rôznorodá, svieža, čistá a bez škodlivých látok. Avšak ani jedna potravina, aj keď je čistá a svieža, neobsahuje všetko, čo nám je potrebné. Tak jestvuje rôznorodá výživa pre rast a vývin, pre silu a prácu, pre zvýšenie odolnosti organizmu. Znamená, deti moje, tri skupiny výživy. A to máme aj znázornené na takýto spôsob. Znamená, do skupiny pre rast a vývin patria mliečne výrobky a sliepačie, rybacie, mäsko, vajcia. Do skupiny pre silu a prácu patria, znamená, olej, margarín, slaninka, chlieb, cukor, saláma. A do skupiny pre zvýšenie odolnosti organizmu tu sú rôzne ovocia, zeleniny, kapusta, hruška, mrkva, jablko, pomaranč, paprika, paradajka, všetko, čo nám je potrebné. No tak si zopakujeme ešte jedenkrát. Znamená, prepoznáte už aj sami prerast a vývin, tu je jogurt, mlieko a rôzne sírovy. Áno, to je to, prerast a vývin. A je to chutné a zdravé. Prerast a vývin máme tu aj sliepačie, mäsko, rybacie, vajcia. Znamená, to je tá skupina. Druhá skupina pre silu a prácu, tu je chlieb, rôzne pečiva, margarín, olej a cukre, cukor. Tu tiež je salánka a saláma, klobáska. Tretia skupina pre zvýšenie odolnosti organizmu, verím, že toto ľúbite, to je naše pekné ovocie. Tu máme banány, jablčka, pomaranče, broskyne, hrozno, melóny, všetko, čo má veľa, veľa vitamínov. Pravdaže? A deti moje krásne, máme jablčko a pomaranča. A chcem vám povedať, že toto ovocie má najmenej cukru. Znamená, je najzdravšie. A tu máme zeleniny, znamená paprika, paradajka, úhorka, cesnak, cibuľa a kukurica, znamená všetko to, čo sa volá zelenina. Áno,
to, čo sa volá zelenina a čo je zdravé. A tu máme spoločne aj ovocie, aj zeleniny, znamená jahody, mrkva, kalera, paradajky, hrozno, jablka, broskyne, slivky. To všetko spolu obsahuje, deti moje, čo? Vitamíny. Pravda, že vitamíny. A čo máme povedať? Bez vody nie to života. Znamená, potrebné je, aby každý človek pijával vodu. Áno? Áno, tam bol pohár a tu je fľaša, ale chcem vám povedať, že tak hovoria, že každý človek denne by mal dve fľaše vody popiť, aby bol zdravý. Čo je dôležité? Aby sme každý deň z každej znázornenej skupiny používali rôzne potravy. Netreba jedávať ani príliš veľa, ani príliš málo, lebo to môže mať nepriaznivý vplyv na vývin a na zdravie. Pre správnu výživu odborníci odporúčajú 5 jedál denne, raňajky, desiata, obed, olovrant a večera. Na olovrant a na desiatu hovoria, že najlepšie jesť ovocie. A tu máme znázornenú pyramídu výživy. Všimnite si, deti moje. Dolná čiastka, alebo základ pyramídy, činia, ako tu píše, obilniny a výrobky z obilnín, čiže zemiaky. A odborníci hovoria, že denne by sme z tejto skupiny jedál mali dať 6 do 11 porcií. Ale na čo sa to myslí? 6 alebo do 11 krát dať do úst. Znamená, na to sa myslí. Tak odborníci to formulovali. Druhú čiastku činia pod 2 ovocie a zelenina. Ako tu vidíme nakreslené, ovocie hovoria, že do 2-4 porcie, čiže proporcionálne, a zelenina 3 do 5 porcií na deň. Potom vyššie je skupina 3 a 4, to činia znamená mliečne výrobky, tie hovoria 2 do 3 porcie, a meso, rybie a slepačie, tiež vajcia, 2 do 3 porcie denne. Oni to tak hovoria, ale to sa myslí, koľkokrát do úst dať. Vrchol samej pyramídy, všimnite si, deti moje, predstavujú sladkosti a tuky. Tých by sme mali najmenej vnášať do organizmu. Zdravá strava je základom zdravého života. Ak ste vo svojom živote jedli určité zdravé návyky pre lepší pocit svojho tela, bez toho, aby ste si dávali pozor na to, čo jete, určite ste si uvedomili, že nedostatok správnej výživy nemôžeme nič nahradiť. V skutočnosti nemá žiadne cvičenie za následok nezdravé stravovanie potom pravidelný spánok, ktorý sa javí ako veľmi dôležitý pre celkové zdravie. Vám nedá sviežosť v tvári a pokojný pocit, ak vám chýbajú vitamíny, ktoré sa užívajú výlučne prostredníctvom zdravej výživy. Vysvetlíme si, čo je zdravé stravovanie a ako súvisí so všetkými procesmi v tele, ako aj s celkovým pocitom po celý deň. Vysvetľujeme, prečo je to nevyhnutná súčasť skladačky našej potravinovej, ktorú voláme zdravý život. A samozrejme, ako konečne zostaviť a dokončiť svoju skladačku potravinovú, ktorá vám prinesie skvelé výsledky vo všetkých oblastiach. Väčšina nadmerného príjmu energie pochádza z vysokoenergetických potravín, ktoré obsahujú vysoké množstvo tuku. A to sú, deti moje, rýchle občerstvenie, vyprážané potraviny, lístkové cesto, občerstvenie a jednoduché cukry, sladkosti, sušienky a nealkoholické nápoje. Veľká väčšina ľudí, detí to ľúbi, ale viete, to je nie veľmi zdravé. Čo jedia naše deti?
Dnes naše deti jedia, všimnite si, všetko to, ktoré obsahuje veľa cukru. Všimnite si listnaté cesta, koľko cukru obsahujú. Všimnite si tieto čokoládky, koľko sú, znamená, obsahujú. Tieto šľahačky, pozrite, malinové a zmrzliny, oni sú veľmi sladké. Tiež rôzne nápoje McDonald's, ktoré radi máte, deti moje, pozrite, koľko sú nezdravé, lebo obsahujú mnoho cukru. A čo deti naše pijú? Ľúbia Coca-Colu, ktorá má veľa, veľa naozaj cukru a je nezdravá, potom rôzne limonátky a rôzne milkshakey, ktoré deti ľúbia, ale nie sú toľko zdravé. Toto je už zdravšie. To sú rôzne zrnká, ktoré si dávame do mliečka, mrkva. Všimnite si, že obsahujú veľmi málo cukru. Potom ananas, potom tu sú rôzne vločky, ktoré si dávame do mlieka, kukurica varená, jahody. Znamená, tento výber neobsahuje veľa cukru a je zdravší od toho prvého. Veľmi dôležité je, deti moje, vhodné oblečenie. Viete, nemyslí sa na značkované oblečenie. Teraz sa rozprávame o niečo celkom inom. Dobré by bolo, aby oblečenie, ktoré nosíme, bolo čisté, pohodlné a vždy, keď je to možné, z prírodného materiálu. Ako čo je bavlna, vlna, viskóza. Také oblečenie umožňuje voľnosť pohybu, normálny vývin tela a pravda, že dobré zdravie. Vhodná obuv. Tesná obuv bráni správnemu rastu a vývinu chodidla. Preto topánky, tenisky alebo sandále majú byť vždy dostatočne široké a dlhé. Aj taká obuv je najlepšia z prírodných materiálov, ktorej noha sa najmenej potí. Odev a obuv prispôsobená poveternostným podmienkam, znamená v zime máme jeden spôsob obliekania, obúvania, v lete máme znovu iný. Čistota tela je veľmi dôležitá, znamená hygiena pre naše zdravie. Tiež hygiena priestoru, v ktorom sa nachádzame, je veľmi dôležitá, aby všetko bolo čisté. A tu sú aj prostriedky na udržiavanie hygieny, ktoré máme vo svojich domácnostiach, ustanovizniach, kde pracujeme. Dôležitosť fyzickej aktivity. Fyzická aktivita priamo zvyšuje energetické výdavky a nepriamo v pokoji zvyšovaním svalové hmoty, ktorá je metabolickejšia. Mnoho detí sa stáva viac spontánne aktívnych, keď schudnú. Sedavý spôsob života zvyšuje riziko detskej obezity, ako čo sme hovorili, tučnoty. Všetky deti by mali obmedziť čas na sedavé činnosti, na pozerenie televízií, posedenie pri počítači, maximálne na 2 hodiny denne a zaviesť pravidelnú fyzickú aktivitu. Je nevyhnutné, aby každý mladý človek strávil 30 do 60 minút každý deň a najmenej 5 dní v týždni cvičením, ktoré zapája väčšiu skupinu kostrových svalov. To si zapamätajte. A teraz budeme hovoriť o pyramíde fyzických aktivít. Tu máme jednu fotografiu jedných žiakov, ktorí doma na diaľkovej výučbe robia telesnú výchovu. Áno, tak si môžete aj vy urobiť hodinu telesnej výchovy. No, máme znázornenú jednu inú pyramídu, je to pyramída aktivít. Všimnite si, deti moje, dolná čiastka alebo základná čiastka, to sú aktivity, ktoré odborníci hovoria, že treba robiť každodenne a čoraz častejšie. Druhá skupina je 3 do 5 krát týždenne, znamená do takých 20 minút. Je to skupina hor-vyššie, sú aktivity 2 do 3 krát do týždňa. A vrch pyramídy sú také aktivity, ktoré máme naozaj na minimum zviesť,
alebo pomaly aj vyhadzovať. No, hneď si vysvetlíme, ktoré sú to aktivity v každej tej oblasti. No, dolná čiastka, aktivity na každý deň, navrhujú vám hranie vonku na čerstvom vzduchu, stúpanie po schodoch na miesto výťahu, myslí sa hore-dolu, pohybovať sa hore-dolu schodami, pomoc v úpravách na dvore, odchod do obchodu na nákup, kúpanie domácich miláčikov, upratovanie hračiek, vychádzka na prechádzku. To by sme deti mali každý deň niečo z tohoto robiť, aby sme boli aktívni. Horvyššia čiastka tej pyramídy sú aktivity, ktoré 3 do 5 krát do týždňa sa navrhuje robiť. Tu sú rôzne aerobné cvičenia okolo 20 minút. Plávanie, utekanie, bicykľovanie, skateboard, jazda na roleroch. Druhá skupina sú športovo-rekreatívne aktivity, tiež okolo 20 minút. To je futbal, volejbal, košíková, stony tenis, košíková ešte jedenkrát a lyžovanie. To od prostriedkov, a kde žijeme, znamená, kde máme možnosť sa čím zaoberať. Tretia skupina, tá vyššie horné čiastky pyramídy, navrhujú nám 2 do 3 krát do týždňa a to sú nasledovné aktivity. Voľné, skákanie, preskakovanie, jazda na člne, minigolf, cvičby sily a vyťahovania, tu patria pentranie a šplhanie, tanec, umelecké pohyby, cvičby tvarovania, korčuľovanie. Tie aktivity, ktoré máme na najmenšiu mieru dať, alebo postupne vyhadzovať, je pozeranie televízie, počítačové hry, sedie dlhšie o 30 minút. Cieľom, deti moje, aby sme neaktivitu zamenili aktivitou. No, znovu sme sa vrátili na tú pyramídu aktivít a všimnite si. Nič nie je ťažko, iba treba dobre porozmýšľať a dať sa do aktivitou. Dôležité fakty týkajúce sa fyzickej aktivity detí. Čo treba vedieť? Dieťa nie je malý človek. Dieťa má svoje vlastné potreby. Jedno z najdôležitejších je potreba pohybu alebo fyzickej aktivity. Fyzická aktivita je jedným z najdôležitejších zdravotných faktorov u detí. Vďaka fyzickej aktivite si deti rozvíjajú skupinu fyzických a psychických schopností. Všimnite si tohto chlapčeka. Špecifika a obmedzenia organizmu novorodenca. Viete, dieťa nerastie rovnakým tempom počas celého detstva. Rastie najrýchlejšie od 1. do 3. roku a na začiatku puberty. Niektoré orgánové systémy rastú rýchlejšie a iné pomalšie. Dynamika rozvoja individuálnych fyzických schopností. Znamená, rýchlosť sa rozvíja od 10 rokov. Sila z puberty. Flexibilita od 8 do 10 rokov. Aerobná vytrvalosť od útleho detstva, anaerobná vytrvalosť v polovici puberty. Každé dieťa je vlastná individua. Nech vidíme, ako sme odolní k chorobám. Obezita, čiže tučnota v detstve, vedie k skoršiemu a častejšiemu výskytu veľkého počtu chronických chorôb. Hypertenzia, skorá, ateroskleróza, cukrovka, ale tiež k endokrinným, ortopedickým a psychosociálnym poruchám. Obezita je spojená s početnými a závažnými zdravotnými problémami už v detskom veku a je dôležitým rizikovým faktorom pre celkovú chorobnosť
a umrtnosť v dospelosti. Obezita, tučnota a kardiovaskulárne poruchy, to sa myslia srdcové rôzne poruchy. Obezita u detí a mladých ľudí je spojená s celým radom známych rizikových faktorov pre rozvoj kardiovaskulárneho ochorenia, najmä u dospievajúcich chlapcov a mladých mužov. V jednej veľkej štúdii o srdcových chorobách sa zistilo, že deti s nadvahou a obeznými deťmi zistili, že v porovnaní s normálne krmenými deťmi zistili zvýšený krvný tuk a vysoký krvný tlak. Úplný klinický obraz sa zvyčajne vyskytuje v polovici až neskorej dospelosti a súvisí s kombináciou genetických a environmentálnych faktorov. To si, deti moje, zapamätajte. Fyzická aktivita. Pravda, že je veľmi dôležitá. Aby sme boli zdraví a sa dobre vyvíjali, potrebné je, aby sme sa každý deň aspoň jednu hodinu zaoberali fyzickou aktivitou, prechádzkami, športovými aktivitami, cvičeniami, lebo všetko to posilňuje naše telo a umožňuje správny rast a vývin jeho častí. Pomáha, aby sme úspešnejšie plnili svoje povinnosti a aby sme sa lepšie cítili a pravda, že krajšie vyzerali. No tu máme jednu fotografiu, rodina pobudla v prírode, v prechádzky, osožná je taká prechádzka na čerstvom vzduchu, lebo stromy dávajú veľa kyslíka a preto sa ľudia príjemne aj cítia v prírode. No a poniaľ sme, deti moje, na diaľkovej výučbe, takže niektorí žiaci využili sa baviť športom v prírode alebo v domácej atmosfére a robia vlastne hodiny telesnej výchovy. Znamená, zaoberajú sa športom na rôzne spôsoby. Prispôsobená je hodina telesnej výchovy pod názvom Pokrenimo Srbiju, kde deti pozerajú výučbu cez televízne obrazovky a vlastne robia fyzkultúru, čiže hodinu telesnej výchovy. Verím, že to aj vy robíte. Čo je veľmi dôležité, deti moje? Odpočinok a dostatok sna. Naše telo potrebuje aktivitu, pravdaže, ale potrebuje aj oddych. Deti potrebujú aspoň 9 hodín spánku. To si zapamätajte. Preto je potrebné vo večerných hodinách ísť čašie na spanie, aby ste ráno sa svieži zobudili a dobre vyspatí. No, tu máme jeden výkres. Ako je užitočný spánok? Čo sa dá urobiť, aby sme niečo zmenili? Čiastočný. Na nešťastie veľmi obmedzený vplyv na to máme. Prijať správne stravovacie zvyky a obyčaje, to trošku ťažšie prichytávame, ale mali by sme. Dodržiavať príklady správania a postoje súvisiace s výživou a fyzickou aktivitou. Porozmýšľajte, deti moje, o spôsobe. No, zdraviu, vývinu, najviac škodia, deti moje, cigarety, alkoholické nápoje, drogy, narkotikách. Keď sa nájdeme blízkosti osôb, ktoré toto používajú, naozaj nám je neprajné, aby sme si neprijali, aby sme boli v ich blízkosti. Prečo? Preto, lebo myslíme o našom zdraví. A treba každodenne myslieť na naše zdravie a zdravie ľudí okolo nás. V záver, preto je potrebné spoznať deti s rôznymi škodlivými vplyvmi na zdravie a na rozvoj dieťaťa. Znamená, musíme sa s tým spoznať, čo je dobré pre naše zdravie a čo nie je. A na ten spôsob si budeme môcť rozmyslieť, ako budeme postupovať ďalej v živote. Úlohou dospelých je naučiť deti robiť
správne rozhodnutie, keď ide o spôsobe výživy. Áno, my ľúbime toto jedlo, je aktuálne, je moderné a je veľmi výborné. Ale je, deti moje, všimnite si znak nezdravé. Preto vyberám si potraviny, ktoré sú dobré pre zdravie. Vždy si vyberiem ovocie a zeleninu. Všimnite si, toto sú vitamíny, ktoré nám pomáhajú, aby sme boli zdraví. Prišli sme po záver dnešnej hodiny a čo sme si vlastne zapamätali? Budeme sa dodržiavať zdravého životného štýlu. Prečo? Preto, aby sme boli zdraví. Samozrejme. Milé deti, na domácu úlohu porozmýšľajte a napíšte plán svojho správneho stravovania na jeden celý týždeň, takže využijete vedomosti z tejto hodiny s cieľom, aby sme boli zdraví, samozrejme. A chcem vám ešte povedať jeden výrok, ktorý hovoria starí ľudia, že jablko po večeri lekár nie je potrebný. No, áno, hovoria to starí ľudia a my to môžeme vyskúšať. A ja som si prichystila jablko na olovrant alebo na desiatu. A skúste to aj vy, lebo to sú dobré vitamíny. A teraz, milé deti, odhľadíme si niekoľko videí, kde máme záznam jedných žiakov, ktorí budú cvičiť, budú sa zaoberať fyzickou aktivitou v diaľkovej výučbe. A skúste aj vy niečo také urobiť a zaslať vašim pani učiteľkám. Deti, ďakujem,
za pozornosť na dnešnej hodiny prírody a spoločnosti. Dovidenia, do nasledovného stretnutia.